Prišla o korunu krásy. Hlavná hrdinka seriálu Jenny, Bára Očenášová, sa priamo pred kamerami dala ostrihať na krátko. Nie preto, že by chcela, no urobila to pre svoju postavu. Viete si predstaviť, že by ste kvôli práci prišli o niečo, čo máte radi, na čom vám záleží a robí vás krásnou? Toto sa stalo hlavnej hrdinke seriálu Báre Očenášovej, ktorá kvôli postave onkopacientky prišla o korunu krásy, a to rovno pred kamerami. Ty si prišla dokonca v seriáli o svoje vlasy. Ten moment, kedy ti Simon strihal vlasy, si veľmi dobre pamätáš, že čo si vtedy prežívala? Musela si plakať do kamery, musela si prežívať všetky tie emócie. Aké to pre teba bolo? No, najskôr ja som si do poslednej chvíle myslela, že mi to neostrihajú. A potom dali Simonovi taký strojček. A hovorila som si, že dobre, trochu mi to zostriha niekde, to bude fajn. Najprv mi teda dávali umelé slzy, potom mi dali do ruky zrkadlo, že ešte to musíme aj akože sa vidieť. Prišli aj reálne slzy a emócie. Bára celú scénu prežívala, aby to bolo čo najautentickejšie. Cítila sa práve do príbehov detí, ktorých sa to týka. Vtedy som začala aj reálne plakať. A naozaj som sa nechcela vidieť. Fakt som sa strašne bála, že ako to dopadne, čo to bude. V živote som nemala také krátke vlasy. A nebolo to vôbec príjemné. Takže tak, no. Na čo si myslela, keď si sa rozplakala vtedy? Ja som asi vtedy nemyslela na nič, len som proste pozerala. To bolo úplne také, že nemôžem nič s tým robiť, že ja ich nemôžem teraz zastaviť. Ja som proste, ako keby som sa vedela vžiť do tých detí, ktoré reálne proste o tie vlasy prichádzajú a vedia, že musia ísť dole tie vlasy, lebo by im aj tak vypadali. Tak nejak tak som sa cítila, že viem, že proste ja to už nezastavím, že proste to ide dole a musím to tak prijať. A prijala to s cťou hodnej hlavnej hrdinky Jenny. Martina Štefánková, Tele.